vás, toto je moje prvé video. Takže idem hrať na Bibi, ktorú by som chcel dať na prestíž. Ale bude to veľmi ťažké, lebo ju mám na 200 alebo 300. Takže poďme na to. Takže ideme, tuto je ten, hrám ten Loaded Showdown, ten nový, poď, slepňu, ok. Vezmi to, ne, ono ma No, ale toto som mŕtvý, ale to som pokazil. No, takže 9. miesto, -2, nezačína nám to najlepšie, ale niečo s tým určite môžeme urobiť. OK, poď. Ešte, epic. Mythic. OK, kredity sú dosť dobré tým, že teraz zbieram na kita. Takže ešte 93 a potom čak. A 93 gemov. Čo tu píšu? A asi bude z tohto videa aj druhá časť, lebo asi to nedám. Nechcem mať nejaké mega dlhé videa. A tak poďme sa teraz sústrediť na hru. Neviem, či nedám potom sola, ale ešte si poďme zahrať toto, lebo toto ma mega baví. Ne, tá bomba není dobrá moc. OK, dal som ho. OK. Hilem, ale prečo som nedojde? No ale ešte jeden hit. Ne. Nedáme. Peter, ale vezmi a prasni to. Yes, a ešte, ale som zobrať skôr. Som pokašľal. Treba tak chodiť. OK, tuto nič není, tuto nech to vybuchne, tuto hodím po tebe, ale ne. OK, máme gadgetu, healuje nás to. Ne. Ešte toto. No, traf. Mám brutálne veľa tých, neviem, jak to mám nazvať, tých záhadných vecí. Yes, win. 367 trofí. Ale no, ideme ďalej. Ideme, no. Bude to zaujímavé, ale akože mám už 3 prestíže, takže mám s tým skúsenosti. Keby ste sa ma pýtali, aký je môj najľúbenejší brawler, je to Leon. Neviem ani prečo, lebo najprv to bol Frank, ktorého som chcel pušnúť na Max tier. Ale ja som ho ešte pušoval vtedy, keď bol ten ťažší Max tier. Keď boli ešte ranky. A vtedy bol neviem čo rank. To bolo strašne veľký rank. To myslím, že viac ešte ako... Keď bol v minulosti 1250, tak ešte viac. Myslím. Takže som sa na to vykašľal a teraz pušujem Bibi. Ale neviem, prečo mi nikdy nevystrelí ten tretí. Speed, yes, that, dobre. OK, damage berem. Ale to dávajú, to dáva menší teraz damage. Či? Dalo to menší, myslím. Si sa mi zdalo, že to dalo menší. Niekde som dostal damage up. Auto! Hurá! Opa! Adet. OK. Táto bowlingová kula by myslím mala akože nestopnúť. To vybuchuje. A tá gula by myslím mala, že OK, trafíme. Hej, to by mala tak ako keby stanúť. OK.
500 trofí. Coiny rare. Akože tie stardropy už aj nie sú dobré. No, nie sú, no. Tak vám poviem. Ale Birdie je nejako vzácný. A máme tu Chester. Pozor. Birdie, to je fakt, že mega ťažké, lebo to je vlastne na Dynamite. OK, aha, to aj keď máte v ruke, tak to takto vyredáva. No, to som nevedel. Sneak. Tak. Čo tam mal napísané? Knockout 5v5. Nejdeme teraz. Ja si ho vylepším. Akože na Hyper tak nebudem mať a ďalej už počka. Čo tam svieti tá jednotka? Epic. Taká sa mi vypol. Brouk. A som si skôr vypol, ale tak to je jedno. A Treštýr. Kto má Desalty? Napíšte mi dole do komentárov, prosím. Nemá Sandy? Ale Sandy nemá Sleep alebo niečo také? Mne sa zdá, že má Sleep alebo niečo také. Proste niečo podobné, takéto Sleep alebo čo? Sleep. Pierce. No teams. Ale Pierce sa podľa mňa bola otrásna. OK, ultina. Ne, on ma zabije. Jum padlo auto. On sa má, bro. No. Krátko. OK, koiny berem. Koiny sú mega dobré. Teraz si ich budem šetriť. To čo som robil. Lebo vlastne teraz asi budem aj s kitom pušovať a vlastne ešte dopoviem, že chcem si ich vlastne nechať, lebo aby som si aspoň gadgetu mohol kúpiť na kita. Bez gadgety je to mega ťažké. Lebo tam má... Lebo ja si chcem kúpiť tú gadgetu, čo idete do cardbox. Neviem, to nie je cardbox, to je... Neviem, jak to mám nazvať. Povedzte mi, jak to mám nazvať. Čo som robil? Má ten nový skin. OK. Prečo sa volá Peter, Frank, William? Prečo sa tak volať? Máte k tomu nejaký dôvod alebo čo? Máte všetci. William, Peter. No tam kempy. Tak ne kempy. Tak toto bolo mega dobré. Ja čakám, že to nebude pri mne. Ok, odpalíme si Franka, aby nám nerobil starosti. Nabijem ultinu. OK, tak nabiješ. A OK. A vlastne som si prepol na normálny showdown. Jak ste si už mohli všimnúť. Poď. Čo si skúšal? OK, tak to sa mi ešte nikdy nepodarilo. Ale viete, čo som ešte nikdy nedal? Ja neviem, ako to mám volať. To je také, že vystrelíte, aj ultinu dáte naraz. Ja neviem, jak sa to volá. No, ona je mega otravná. To Maxa je mega otravná. Musím si dať gadget. OK, dead, zabil. OK, ona dostala jeho ultinu. No, prečo som našiel? Ja som nevedel, že tá Maxka má tak málo. Ale na diaľku, no. Na budúcu hru sa budem zbavovať najskôr tých na diaľku. Asi. Akože 7 powerov proti jednému. To sa dá. Ale není to za free.
No a ešte, no. OK, tak si dá to. Yes, máme to. OK. A kde my som? Tam som videl ten Mega Quest. Ja máme Mega Quest. No poď. Není tla odmena. This is a deal now. Kam aj Zane sa strašne veľa ľudí volá. Ja netuším prečo. Takže asi žiadne lepšie meno úplne není. Je kámo, nevymyslete si originálne. Napríklad ja ako mám na môjom novom účte, ktorý proste som mal skúšobný, teraz to není moc skúšobný, teraz je to vlastne, chcel som si to dať, ale vlastne chcel som sa vás teraz spýtať, či by ste napísali do komentov, či mám hrať úplne s novým účtom, alebo či si mám nechať tento, že už akože nebudem túto 20 300 trofí, tak to proste dáme dole. To asi úplne zabil. Yes, a ty si dead. Hodil ty? OK. No nevadí. OK, už iba 901 trofí. To je mega pekný skin. Aj Torby je mega pekný skin. Máme Buffy. Takú škaredy. Akože dá sa. Dúfam, že dneska otvorím aj ten Legendary Star Rob, čo tam mám hore. Vlastne z trofej. You got served. To má Born Bet. Nemá to Bull? OK, ak tuto bude mať tých 6 powerov, tak to bude neskutočné. Čo sa stalo? Prečo mi to nešlo, aj keď som to tam mal? Zase. Vy nemôžete ísť asi k tým powerom. A tu sú ďalšie 2 powery, ale tam ich plne už niekto vezme. Tak nevezme. Ja mám 7 powerov a jej 7 ešte brawlerov. Tam mám 8 powerov. Ty prďo. OK, ten krov bude otravný. Aj ten kit. Keď je furt otravný. Karen. Yes. Ja mám 10 powerov. Yes, ja mám 10 powerov. Už ma nezabije. OK, netrafil ma. H-Gaming. Už sa to vlastne odráža. Čo robím? Už sa to odráža. Aha. Som totálne zabudol na Rika. Tuto je, myslím, Ash. Áno. Ma zabil. Ja som to pokazil, ale ja som to mal tak dobre rozohraté. Vidíte, že tu som si aktivoval aj PowerPoint Rush. Áno, začal som to cez 2 dní, takže možno aj preto Master. Prečo tu mám prestížu proti sebe? Natáčam to cez viacero dní, lebo neviem. Zase proste zabudnem. Lebo asi úplne... Takže môžem 300 trofí, ale neviem, či sa mi chce. A chcel by som vedieť, či mám natáčať aj z Fifi, z F1 a z Geometry Dash. Geometry Dash mám. Ale máme ani jeden level splnený. Takže... Dobre, o tom sa rozprávať teraz nebudeme. Mne proste Geometry Dash vôbec nejde. Ani, akože možno si to musíte aj natrénovať, ale určite to nie je niečo brutálne ťažké, čo proste zvládne iba pár ľudí na svete. No nie. Ale no comment.
Zabil som tu najlepšieho voli. Aha, on dostal one hit. Myslím si, že máš viac hápok. Tak by som to skôr povedal. Ten tak je už mŕtvý. Jo, aha, Prestíža. Prestíža proti nám, ale vyhra. Áno! Porazil som Prestížu. Yes. OK, máme tu aj powerpointy, poď. Poď aspoň mi ty, kále. Mám 81 brawlerov, len tak, pre info. OK, questy kúkáme. Questy. No, mega quest by mal byť nový. Zabil si niekdy Ender? OK. Prepáčte, že som teraz nekomentoval. Úplne ma to vyplo, neviem prečo. Ale to je jeho klon, lebo som mu dal tak veľký damage. A keď dáte väčší damage, tak je to klon. Tak to viete ľahko. To vlastne tak vás asi nikto už nenachytá. Tak toto sa obávam asi, že som mŕtvý. Takže robím, čo môžem, ale... Neviem, ako drniť. OK, Cordelius, jo. No, spectatey, ale... Neviem, kto má. Legendary, poď. OK, tak tento skin som absolútne nepotreboval. Ale ešte dlhý pushing je pred nami. No si vám to tu vystrihnem, aby to nebolo až také dlhé. OK, takže som tu. Máme tu fakt, že pár posledných hier. Pušoval som to možno, že 20 minút. A toto je posledná hra. Lebo už to máme isté. Už to není posledných pár hier, to som sa pomýlil. Prečo sa mi to nabíja, že by som... Aha, tam som možno, že niekoho trafil, keď som sa nekúkal, keď sme štvrtí. Ale aj tak to máme, lebo som mal, 499, alebo koľko. OK, máme tu tepiny a máme to!